Poď, ukážeme si, ako sčítať a odčítať záporné desatinné čísla. Určite si pamätáš, ako sa sčítajú a odčítajú desatinné čísla, ale pre istotu zopakujem jeden dôležitý detail. Vždycky ich musíš mať pekne pod seba zarovnané a určujúca je tá desatinná čiarka. Dobre, čiže napíšem jedno číslo a pod neho si napíšem desatinu čiarku druhého a až potom pridávam čísla tak, aby som mal pekne jedno pod jedným. Dobre? Čiže toto sú desatiny, tie sú pod sebou a stotiny sú pod sebou, len toto číslo nemá stotiny. Niekomu je lepšie, keď si vlastne takto tu pripíše nulu, hej, aby mal rovnaký počet desatinných miest a ľahšie sa mu to počíta. Z predošlého videa vieš, že vlastne keď odčítaš od záporného, tak výsledok bude záporný, čiže mínusko. No a vlastne sčítaš absolútne hodnoty tých čísel. Dobre, zväčší sa ti ešte ten zápor. Čiže 6 plus 0 je 6, 3 plus 3 je 6, čiarku odpíšem, 5 plus 2 je 7. Takže výsledok je minus 7,66 stotín. Môžeme si aj túto takto dať, mínuska, je to v pohode. Len si treba pamätať, že to vlastne sčítavaš, lebo zväčšuješ ten zápor. Pripočítavaš záporné číslo, keď chceš. Toto si tiež prepíšeme ako... No, keď mám jedno plusové, druhé mínusové, zase je to ako by sme mali 5,2 mínus 3,18. Takže si to vieme ľahšie prepísať pod seba. Minus 3,18. No a tu už ideme len klasické odčítanie. 8 a koľko je do 20, 8 a koľko je do 10, pardon, je 2. Jedno si pridám sem, 2 a koľko je do 2, je 0. 3 a koľko je do 5, je 2. Takže náš výsledok je 2,2 stotiny. Ešte by sa nám mohla stať taká vec, že máme, trebárs to prvé by bolo záporné, 5,2 plus 3,18. Teraz vlastne to záporné je väčšie a tým, že pripočítavame, tak vlastne zmenšujeme zápor. Ale keďže je väčšie, tak vieme, že aj keď zmenšíme ten zápor, stále bude záporný. Čiže 5,2 mínus 3,18. Odčítanie absolútnych hodnot vysvetlené v predošlom videu. No a vyjde nám zase 2,2. Absolútne hodnoty predošlo video, keby si nebol istý. Vidíme sa na budúce.